Kubík! Tá jediná sa volá jak ty. Kubík! Choď do... Niekam. Čaute, tu je vlog. Sme na slnku. Ideme sa bicyklovať, trošku meškame. Kubík zase nič nevidno. Ideme sa bicyklovať. Nič, trošku meškame, ale to bude v pohode, Kubík to vyriešil. Vítajte v Košiciach. Kamo, nič nevidno, ani teba nie. Dobrý večer, dámy a priatelia. Rozhodli sme sa s Kubíkom, počkaj, toto vám trošku sklopím. Rozhodli sme sa s Kubíkom, že sa ideme bicyklovať, ale trošku sme to nestihali. Tak tu nám už pekne zapadá slniečko. Tu si Kubík skladá bicykel a aj môj bicykel. Čau Kubík, Kubík. Čau. Ešte žijem. Stále sa bicyklujem. Kubíka sme dlho vo vlogu nevideli. A ideme na to, ideme sa bicyklovať. No viete, Kubík sa minulé nedostavil, sme mu volali. Tak Kubík sa dostavil teraz trošku oneskorene. Trošku som to zmeškal, ale podľa mňa vy ste bike park otvárali, ja ho zavrem. Svietí a vidíš. Počúvaj! Ideme na to, poď. Kubík! Si trošku trail netrafil. Jak je vidíš? Však svietiš jak vianočný stromček. Čo je toto za trail? To sú klopkový trail. To sú klopkový trail. Kubík, blikaj. Dobre. Pokračujeme ďalej. Drevená prekážka. Poď, dávaj. Ty, drevená prekážka. Kateme. Dobre. Jau! No to sem dal, jak to má človek takto jazdiť? Kubík, meškáš asi tak 4 hodiny. Nevadí, radšej neskoro ako nikdy. Dôležité je, že sme kamaráti. Poď. Ideme. Čo to je, to svetlo v diaľke a ono to hnusne bliká. Kámo, ja mám disco party, ja ledva idem rovno, jak mi blikáš. Čau. Majster, zapni mi to. Už natáčaš, už kameruješ. Už si mister kameraman, ale ja nechcem mať CDčku v zadku, Kubík. Ešte zabudol. Tak, vianočný stromček zobral Viktor. Prebral túto dôležitú úlohu. Viktor, skús nepadnúť skôr, ak sa rozbehneš z bicykla. My sme trénovaní profesionáli, toto fakt neopakujte. Je to tu pozatvárané. Nie. Ak na nás niekto bude nahnevaný, tak nás to mrzí, ale sme sa s Kubíkom nudili a nevedeli sme spať. Ja som to zmeškal, ja som sa sem musel vrátiť. Dobre, poďme.
Môžeš ísť hocikade a môžeš to pomenovať, že to je trail. Ale korienky dobré, mokré trošku. Medveďku, daj labku na svadbu. A medvedica tu bola aj tak prvá. To je jak Super B. Ja думаю, majiteľa Super B. Odporúčané. Ale Viktor vie iba skákať a nemôže jazdiť v lese. Prečo sú svetlo? Nie. Dobre, tak to bol nejaký shooter, sorry. To si tam na ten oný? Asi nepôjdem. To je asi super. Kde ti mám zasvietiť? Tak, už ma to nebavilo s Viktorom, bohužiaľ. Musí trošku ešte potrénovať. No kde si? Poďme! Prepáč, Viktor, ja som musel ukázať, že som lepší. Ty hlavne vidíš. Ja viacej vidím testovú baterku jak svoju. Dobre, voraj. To tady to pokračuje? Zadiaľ to? Asi nie. Yes! High five! Neviem, čo vidíš. Čau. Úspešne sme to zvládli. Dúfam, že sme ťa pobavili. Neopakuj po nás. A vidíme sa na budúce. Dobre, Viki, jak by sme to uzavreli? Dobre to uzavrieme. Odjazdili sme, pojazdili sme, Kubík sa zoznámil. Kubík mi svieti do očí, ťažko sa... Ja hodnotím, že lepšie je to cez deň a neoplatí sa. Neoplatí sa. Zatiaľ nie, ale keď postavia jumplineu, vrátime sa znova, skúsime za svetla a vidíme sa. Čau. Počúvaj! Kúp si tričko, kúp si tričko, kúp si tričko si kúp. Kúp si tričko, lebo zle bude.